Ďakujeme Ti, nebeský Otče, za túto milosť. Ďakujeme Ti za Pána Ježiša Krista, Syna Tvojho milovaného, nášho vykupiteľa, nášho záchrancu, nášho spasiteľa, našu cestu, pravdu i život. Odovzdávame sa Ti do Tvojich rúk, Otče. Prosíme Ťa, pomôž nám aj teraz porozumieť Tvojmu slovu. Pomôž nám upevniť našu vieru v Pána Ježiša Krista. Posved nás ešte viac Tvojim slovom aj teraz. Dotkni sa nás svojim duchom, Tvojou láskou. Nech rastieme v Pána Ježiša. Na Tvoju slavu, Otče, nech to mení Ježišov. Amen. Jánovo evanjelium, 21. kapitola. Neviem, to čítaj od prvého verša. Potom sa zase zjavil Ježiš učeníkom pri Tiberiackom mori. A zjavil sa takto. Boli spolu Šimon Peter a Tomáš, zvaný Didymus a Natanael z Galilejskej Kány, aj tí dvaja synovia Zebedeovi a ešte iní z jeho učeníkov dvaja. A Šimon Peter im povedal, idem loviť ryby. A oni im povedali, pôjdeme aj my s tebou. A tak išli, vstúpili hneď do lode, ale v tú noc nechytili ničoho. Keď už bolo ráno, vstal Ježiš na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to on, že je to Ježiš. Vtedy im povedal Ježiš, deti, či ich máte niečo na zjedenie? A oni im povedali, nemáme. A on im povedal, zahoďte sieť na pravú stranu lode a nájdete. A tak zahodili a už aj nevládali utiahnuť pre množstvo rýb. Vtedy povedal učeník, ktorého to miloval Ježiš Petrovi, to je Pán. A Šimon Peter, keď počul, že je to Pán, opásal si svrchné rúcho, lebo bol nahý a hodil sa do mora. A tí druhí učeníci prišli na člne, lebo neboli ďaleko od zeme, ale tak asi 200 lakťov vlečúc sieť s rybami. A ako vyšli na zem, videli rozloženú vatru uhlia a rybu položenú na ňom aj chlieb. A Ježiš im povedal, doneste z rýb, ktoré ste teraz ulovili. Tu vyšiel Šimon Peter a vytiehol sieť na zem plnú veľkých rýb, 153. A hoci ich bolo tak mnoho, neroztrhla sa sieť. Potom im povedal Ježiš, poďte, raňajkujte. A niektorý z učeníkov neopovážil sa opýtať, kto si ty, lebo vedeli, že je Pán. A Ježiš prišiel a vzal chlieb a dal im podobne aj rybu. Toto už po tretie sa zjavil Ježiš svojim učeníkom, odkedy vstal z mŕtvych. A potom, keď sa naranejkovali, povedal Ježiš Šimonovi Petrovi, Šimone Jonášov, či ma miluješ viac ako týto? A on povedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal, pás moje janiatka. A zase mu povedal po druhé, Šimone Jonášov, či ma miluješ? A on mu povedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Na tom povedal Ježiš, pás ako pastier moje ovečky. Povedal mu po tretie, Šimone Jonášov, či ma máš rád? Vtedy sa zarmútil Peter, že mu povedal po tretie, či ma máš rád? A povedal mu, Pane, ty vieš všetko, ty znáš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal, pás moje ovečky. Amen. Ja vám chcem povedať, ako veľmi milovali učeníci Pána Ježiša Krista. Tá láska, ktorú oni mali k Ježišovi, tá bola taká, tá nebola len taká obyčajná. Oni milovali Pána Ježiša naozaj, oni milovali jeho osobu, oni milovali jeho prítomnosť, oni milovali jeho slovo, milovali to, čo on robil, oni milovali jeho ducha a to bolo také zvláštne, tá ich láska bola v tom zvláštna, že keď boli v blízkosti Pána Ježiša Krista, tak vtedy naozaj tá láska, ktorú mali, ktorú milovali Pána Ježiša Krista, tak ona bola viditeľná aj v ich životoch. Ale ako náhle sa Pán Ježiš zdialil od nich, tak ako keby to vyprchalo z nich, alebo ako keby to už nemalo. Preto vždy, keď boli s Pánom Ježišom a keď im Ježiš volá, čo hovoril, tak oni robili podľa toho, čo im hovoril Ježiš. A dokonca mali aj takú silu, mali aj takú odvahu, mali aj smelosť. Spomnite si, keď Ježiš im povedal, že ma všetci opustíte, tak všetci tvrdili, nie, aj na smrť pôjdeme za teba. Alebo pre teba, alebo aj do väzenia, Peter hovoril. A tu sa Pán Ježiš pýta potom, Peter teda, že či ma miluješ viac ako týto? A sám Pán Ježiš teda hovorí, že učeníci ho milovali, len Petra sa pýta, či ho miluje ešte viacej, ako títo ho milujú. A tým Pán Ježiš nám tu hovorí, že učeníci ho milovali. A Pán Ježiš to vedel, že ho milujú,
A Petra sa spýtoval, teda či ho miluje ešte viacej ako všetci títo ostatní. A čo myslíte, miloval Peter Pána Ježiša viacej ako tí ostatní? Miloval ho viacej ako tí ostatní, Peter. Petrova láska, alebo Petrov vzťah s Pánom Ježišom bol taký zvláštny. Môžeme povedať, že ho miloval viacej ako ostatní, lebo Pán Ježiš sa ho to pýta. A Pán Ježiš vedel, že teda ako je na tom Peter. Spomíname stále toho Jána a apoštola, že ako sa mu vinul Pánovi Ježišovi na jeho hru, ako ho miloval. A tu máme napísané všade, že aj Pán Ježiš miloval Ján. Ale o Jánovi to Pán Ježiš nepovedal. Povedal o Petrovi. Peter, či ma miluješ viac ako títo ostatní? Teda tí všetci ho milovali, ale Petrovi dal bol také výnimočné postavenie Pán Ježiš. A z čoho môžeme vidieť, že aká bola Petrova láska k Pánovi Ježišovi? Napríklad aj teraz, keď sme toto čítali, tak keď ráno sa objavil Pán Ježiš na tom brehu a chytili tie ryby, a vtedy, keď chytili tie ryby do tej siete, tak ten Ján povedal, že to je Pán. A jediný Peter urobil niečo, čo nikto z nich neurobil. Čo urobil? Poslal sa, hodil sa do vody. A skočil do vody. A vieš prečo? Lebo chcel byť prvý pri Ježišovi. A v tomto je tá jeho výnimočnosť, to jeho postavenie voči Pánovi Ježišovi. On k Pánovi Ježišovi, alebo za Pánom Ježišom utekal, alebo išiel s takou väčšou túžbou, ako všetci ostatní. Aj ostatní ho milovali, ale oni boli takí, v tomto takí pomalejší, ako keby boli. To vidíme aj vtedy, keď na more, keď išiel Pán Ježiš po mori, všetci boli v loďke a jediný Peter povedal, že Pane, môžem ísť za tebou po mori, po tej vode. A ostatní boli tichučko, oni ho milovali Pán Ježiš, ale oni boli spokojní tam v tej loďke a čakali teda, kým Pán Ježiš príde k ním, ale Peter nie. On nečakal, kedy Pán Ježiš príde, ale on chcel ísť za Pánom Ježišom viacej. A títo ostatní tiež prišli za Pánom Ježišom a pekne v loďke prišli, priplávali, ale Peter urobil inú vec. On skočil do mora a išiel za Pánom Ježišom. A išiel, chcel byť jeho blízkosti, chcel byť jeho prítomnosti. Ale ja tým chcem len ukázať, že učeníci milovali Pána Ježiša Krista. Či Peter miloval viacej, alebo títo menej, to, teraz ja to nechcem až tak rozoberať, ale skrátka učeníci mali lásku k Pánovi Ježišovi a volačo ich a priťahovalo ich Pánovi Ježišovi volačo. Ale ako náhle Pán Ježiš nebol v ich blízkosti, tak oni ako keby nevedeli, čo majú robiť. Aj tu čítame v tomto, že Peter povedal učeníkom, tam sedeli, Pán Ježiš tam nebol, tak povedal, idem robiť ryby. A oni povedali, aj my ideme s tebou. A išli chytať ryby, tak ako volá, keď na začiatku išli chytať ryby. Ale ako náhle sa tam objavil Pán Ježiš, tak oni už o ryby nemali záujem. Už, pretože chytili, tak už ich chytia na ten breh, ale aj Peter už sa nezaujímal o ryby. Nehal tam ryby tým učeníkom v tej sieti, ale on sa zaujímal, už sa zaujímal iba o Pána Ježiša. A išiel za Pána Ježiša. Ja vám chcem ukázať, že je tu jedna vec, že, ktorá učeníkov priťahovala veľmi k Ježišovi. Oni boli nadšení z Ježiša Krista. Oni boli nadšení z tej jeho osoby. Oni boli priťahovaní k jeho telu, ale nie, že jeho telo ich nadchýnalo, ale Ježiš ich nadchýnal, Ježiš ich priťahoval. To jeho myslenie, to jeho slovo, to čo on robil, tým, kým on bol, čím on bol, vlastne ten jeho duch ich priťahoval. A to je práve to, čo mám sa povedať, že to duch, ktorý bol v Kristovi, priťahoval učeníkov. To duch priťahoval učeníkov. Ako náhle sa oni vzdialili od Ježiša, tak sa aj ten duch, ktorý bol v Kristovi Ježišovi, vzdialil od nich. A preto oni zrazu ostali hotoví, nevedeli, čo mali robiť. Nemali žiadne vedenie, nevedeli, čo majú urobiť. Slovo mali v sebe, všetko, čo Ježiš hovoril, je napísané, že on im povedal, oni vedeli o Ježišovi všetko, aj vedeli, čo majú robiť, lenže Duch Svätý tam nebol. Ale ako náhle prišiel Ježiš, ako sa náhle dostali do blízkosti Ježišovej, a keď Ježiš povedal voľaké slova, ako aj tu
čítame, nepoznali Ježiša, nevedeli, že to je Ježiš na brehu, ale sa opýtal, dieťatka, či ste chytili niečo, ulovili ste niečo, ale nič. Hoďte na pravú stranu a chytíte. A čo oni urobili? Poslúchli na slovo, ani sa nepýtali, ani nedebatovali. A hneď poslúchli. Voľakedy, keď čítame napríklad v Lukášovom evanjeliu to, keď pán Ježiš tam prišiel k Petrovi na loď, tam tiež podobná táto udalosť sa stala a tam z tej loďky kázal, tak tiež povedal Petrovi, že spusti sieť. A Peter mu vtedy, mu Peter ešte odporoval a povedal mu, že páne, celú noc sme chytali ryby a nič sme nechytili. Ale potom povedal pán Ježiš, ale na tvoje slovo spusti sieť. Teraz nevedeli, že je to Ježiš, ale bez slova urobili. To ani nepovedali, ani, ale sme celú noc chytali ryby ako vtedy. A teraz nevedeli, že je to Ježiš, ale teraz poslúchli na slovo. A to preto poslúchli, pretože tam bol práve Ježiš prítomný a ten Duch Svätý, ktorý bol Ježišovi, on ich viedol. On im dal tú schopnosť, alebo tú takú silu, aby nie odporovali, ale aby hneď urobili tak, ako im Ježiš povedal. Vtedy, na začiatku, Peter preto odporoval, pretože Peter ešte nepoznal pána Ježiša Krista, nevedel toľko o ňom, ako teraz vedel už. Ale to neznamená, že teraz on nepoznal pána Ježiša Krista, ale volá, čo poznal. Poznal ducha Kristova. Poznal ducha, ktorý bol Ježišov. A preto, keď Ježiš povedal, hoci nevedel, že je to Ježiš, on povedal, hoďte sieť, tak oni bez všetko poslúchli. A keď vylovili tie ryby, vtedy Ján, skôr nie, až keď vylovili tie ryby, tú plnú sieť ryb, tak vtedy Ján povedal, to je Pán. Dovtedy nie. Až keď uvidel ten Ján, keď uvidel tú sieť plnú ryb, tak vtedy povedal, že je to Pán. A vtedy Peter skočil do vody, išiel za Pánom Ježišom a oni pripravili brem. A dokonca tam, keď čítame, tak tam už bola ryba a Pán Ježiš povedal, doneste z tých rýb. 10. verš. Doneste z rýb, ktoré ste teraz ulovili. Tu vyšiel Šimon Peter a vytiehal sieť na zem plnú veľkých rýb, 153. A hoci ich bolo tak mnoho, neroztrhla sa sieť. Viete si to predstaviť, Peter sám ide a vytiahne plnú sieť 153 rýb a vyvlečie ich na sieť. To je ten návrh. Na čo mu bolo predtým toľko ľudí tam na tej loďke? No tak aby vyťahli to sieť. A teraz zrazu už nepotreboval toľko ľudí. Zrazu on bol tak posilnený, taký bol nadchnutý, alebo ja neviem čo, že on ide, ešte nezavolal si tých ostatných, poďte mi pomôcť, čo mi nevedete pomôcť. Ale on sám išiel a vytiahol plnú sieť rýb a ona sa neroztrhla. Tam je opísané, že hoci bolo ich toľko veľa, ona sa neroztrhla. A tam je napísané, že tu vyšiel Peter. Teraz vyšiel. Pán Ježiš povedal a Peter urobil. Na slovo. On sa nepozeral, poďte mi volať do pomoci, on už nepotreboval nikoho. Nemu stačil Pán Ježiš. On vedel, že on, keď Pán Ježiš prinul, tak on dokáže všetko. Keby aj títo ťa opustili, ja ťa neopustím nikdy. Ja život dám za teba. Keď títo keby neboli so mnou, ja sa ťa dnes stále. Tým mám chcem povedať, že aký ten duch, ktorý bol v Kristovi, vlastne ako pôsobil na nich. To ten Duch Svätý ich priťahoval k Ježišovi. Duch ich priťahoval k Ježišovi. Tá láska, ktorú ten Duch Svätý, tú lásku, ktorú sa Duch Svätý dotýkal ich srdc, pretože oni uverili v Pána Ježiša Krista, tak tá ich priťahovala k osobe Pána Ježiša Krista. Tá ich priťahovala, aby oni poznali Pána Ježiša Krista viacej a viacej. A to jediný dôvod, duch, ktorý bol Kristovi robil, pretože lebo skrze Pána Ježiša Krista potom mohli poznať aj ducha, ktorý bol v Kristovi. A prečo to bolo dôležité, aby oni poznali ducha? Pretože prichádzala chvíľa, keď Ježiš odíde a už tam nebude. Ale oni mali vedieť, že Ježiš je s nimi, ja vás nikdy neopustím. A to mali vedieť podľa toho, že oni poznali toho ducha, ktorý tam prišiel. Oni vedeli, keď Duch Svätý bol vyliatý, tak oni vedeli, že Ježiš je s nimi, pretože prežívali, cítili presne to isté, ako keď bol v tej chvíli, ako keď bol Ježiš stál pri nich, tak oni to mali. Oni to prežívali, tú istú lásku,
tú istú radosť, ten istý pokoj, ako čo im dávalo vždycky silu, keď sa Ježiš objavil, keď chodili s Ježišom, aj keď teraz prišli na ten breh, alebo keď Ježiš sa objavil na tom brehu, čo oni prežili, čo dávalo Šimonovi silu utekať Ježišovi, a to ten duch Kristovo pritiahol k pánovi Ježišovi, čo mu dávalo silu posúchnuť, aj tú sieť hodiť, aj tie ryby vytiahnuť. A to nie len on mal, to mali všetci tí, ktorí tam boli. Ten duch Kristov, ktorý vychádzal z pána Ježiša Krista, on sa všetkých dotýkal. Pretože v tomto čase ešte Duch Svätý nebol vyliatý. Ešte oni neprijali Ducha Svätého, alebo neprijali moc Ducha Svätého. Alebo neboli ešte vedení Duchom Svätým ako osobou, ako samým Duchom Svätým. Lebo ešte nebol pán Ježiš, ešte nešiel k Otcovi. A preto Duch Svätý bol prítomný, ale iba Ježišovi Kristovi. A preto ja vám toto chcem ukázať, že aký ten duch mal vplyv na tých učeníkov. Ale Duch Svätý, a teda aj Pán Ježiš, oni mali jedinú túžbu. Duch Svätý robil všetko preto, ten duch, ktorý bol Kristovi Ježišovi, aby pritiahol, teraz konkrétne týchto učeníkov, k Pánovi Ježišovi, a to preto, aby oni poznali Pána Ježiša Krista. Aby poznali oni jeho, aby vedeli všetko, čo sa dá o Ježišovi. A Ježiš chcel presne toto isté, lebo on pripravoval učeníkom na to, že on raz odíde. Telo nič neosoží, duch je, ktorý oživuje. A on ich pripravoval na to, že oni, vy si nezvykajte na mňa ako na mňa, na moju takúto telesnú prítomnosť. Lebo ja za chvíľku odídem. A tak je to napísané v tom Jánovom evanjeliu 14. kapitole. A tam je napísané 15. verš, vám prečítam od 15. verša. Ak ma milujete, ostrihajte moje prikázanie a ja požiadam Otca a dávam iného tešiteľa, aby bol s vami na veky. Toho ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani ho nezná. Ale vy ho znáte, pretože prebýva u vás a bude vo vás. Neopustím vás, aby ste boli stretaní. Prídem k vám. Ešte krátku chvíľu a svet ma viac neuvidí, ale vy ma uvidíte, lebo ja žijem aj vy žiť budete. Toho dňa vy poznáte, že ja som vo svojom Otcovi a vy vo mne a ja vo vás. A ja vám chcem len ukázať, čo Duch Svätý robí a prečo robí, čo robí on, že on priťahuje všetkých Ježišov. A to preto, aby oni mohli mať Ducha Svätého. Lebo bez Ježiša Krista nikto nebude mať Ducha Svätého. Nebude mať toho tešiteľa, nebude mať toho Ducha pravdy. A teda nebude mať ani život. Lebo Duch je, ktorý oživuje. A Pán Ježiš práve preto prišiel, aby sme mohli mať toho ducha, ktorý bol v ňom, toho ducha synovstva, aby sme mohli mať. A ja vám chcem ukázať, že tento Duch Svätý, on všetko urobil, preto robil, aj s tými učeníkmi, aby ich pritiahol k Ježišovi. A Pán Ježiš všetko robil preto, aby oni spoznali, aby spoznali jeho, a cez neho, aby mohli poznať ducha. Preto je tu napísané, ktorého svet nevidí ani ho nezná, ale vy ho znáte, pretože prebýva u vás a bude vo vás. No či oni poznali Ducha Svätého? Veď oni nevedeli ani, oni nemali ani šajnu o tomto ešte stále. Čo to je? To až potom postupne oni na to prichádzali. Alebo im to bolo ukázané, lebo oni nevedeli, že Pán Ježiš zomrie. Ježiš im to hovoril, ale im to nedochádzalo. Nerozumeli tomu. Nechápali to, že Ježiš musí zomrieť. A on sa im to snažil vysvetliť, ale oni nerozumeli tomu slovu, tak je napísané. A preto až keď Ježiš bol vstal z mŕtvych, a keď sa im ukazoval, tak im hovoril o kráľovstve Božom a pripravovali teda, ja teraz odídem, tak ako som vám hovoril, ale vy, tam v skutkoch je to napísané, ale vy príjmete moc Ducha Svätého, ktorý príde na vás a budete mi byť svedkami od Jeruzalema až do posledných končí zeme. A až tedy im to začalo dochádzať, pretože im otvoril rozum, dal im rozumieť písmam, aby chápali tomu, tak vtedy im dochádzalo, že aha, teraz my už nie sa musíme upínať na Ježiša, na jeho ako na jeho telo, ale my sa musíme opínať na jeho ducha. A Ježiš vlastne, on ich učil, alebo on im chcel ukázať, že ten duch, ktorý je vo mne, je takýto. On sa takto prejavuje. On, to, čo cítite, to, čo vnímate, čo vás tak priťahuje ku mne, tak to je ten duch, ktorý je vo mne. Tá jeho láska vás priťahuje ku mne. A on to hovoril preto aj tak, aby oni vedeli, že toto, čo, aj toto slovo, ktoré tu Ježiš povedal, že ja vás neopustím, aby ste boli, ja prídem.
A teda potom na tej letnici, keď ten Duch Svätý prišiel, tak oni, oni mali presne to isté, ako keby Pán Ježiš bol stále s nimi, len teraz mali ešte väčšiu výhodu, že ho nikto nevidel, ani oni ho nevideli, lebo on bol v nich. Ten Duch Kristov bol už v nich. A vtedy vlastne tú silu, ktorú mali vtedy, keď Ježiš chodil s nimi, a ktorú im Ježiš dával, alebo ktorá prúdila cez neho na nich, aj tú lásku, aj tú radosť, tak zrazu oni vedeli, že my to máme a že Ježiš je v nás. Presne tak, ako povedal. Vtedy im to došlo, vtedy to slovo už nebolo len literou pre nich, ktoré im Ježiš hovoril, ale bolo živé to slovo. Zrazu oni vedeli, že zrazu si uvedomili všetko vlastne, čo Ježiš pripomenul, čo im povedal, že to je takto a presne vedeli, áno, presne tak, ako Ježiš hovoril, presne tak sa to stalo. Aj tá prítomnosť toho Ducha Svätého v ich živote bola vlastne na to. A teda ten Duch Svätý robil všetko preto, aby teda učeníci poznali Pána Ježiša Krista. A keď poznávali Pána Ježiša Krista, keď poznávali to jeho slovo, to jeho učenie, všetko to, čo Ježiš učil, čo Ježiš hovoril, tak vlastne cez to slovo poznávali aj toho Ducha Svätého. Preto Ježiš tu mu hovorí, dáva to spojenie, že ak ma milujete, ostrihajte moje prikázania a ja požiadam Otca, dávam iného tešiteľa. Slovo už máte, ale teraz vy musíte čakať, príde iný tešiteľ na miesto mňa, ktorý bude s vami a vlastne ja vás neopustím, ja budem s vami, lebo to bude ten môj duch, to bude ten duch tešiteľ, to bude ten duch pravdy, to bude ten duch svätý, ktorý príde a on vás naučí všetko, pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. A to je na to, ten duch svätý prítomný, aby oni mohli nie že len mať vzťah s Bohom, s Pánom Ježišom a s nebeským Otcom, aby mali ten večný život, ale aj na to, aby mohli svedčiť o Pánovi Ježišovi. Na to bol potrebný ten Duch Svätý, lebo, ako sme zistili, bez Pána, bez Ducha Svätého slova síce mali, ale oni si robili podľa toho, ako sa im zachcelo. Idem roviť ryby. No, ideme aj my s tebou. A veď vedeli, čo majú robiť. Ježiš im to povedal. Ježiš im to hovoril, všetky tie, všetko to, tamto máme zaznamenané v tomto. Ale nemali tú moc, alebo tú silu, nemali toho, ktorý by ich viedol, ktorý by ich usmernil, ktorý by ich riadil. Pretože dovtedy to robil stále Ježiš. On im hovoril slova, on im hovoril, čo bolo, ale potom im vždycky aj povedal. Choďte, kážte evanjelium, uzdravujte chorých, vyháňajte démonov a tak ďalej. To im Ježiš povedal vždycky. A teraz oni mali slovo, ale teraz nemali toho ducha, ktorý cez Ježiša ich púdil. Ich riadil cez Pána Ježiša Krista. A tým chcem vám povedať, že aký duch, ten duch, ktorý bol v Kristovi, že aký musel byť vlastne, aká to musela byť sila. Však si spomente, že keď prišli zajať Pána Ježiša Krista v tom Jánovom evanjeliu, a keď tam prišli, koho hľadáte? Ježiša Nazarejského. A Ježiš povedal, ja som. A keď povedal, ja som, to čo sa stalo? Všetci ustúpili dozadu a popadali na zem. A on povedal len slovo, ja som. A to bola taká sila Ducha Svätého, tak ten Duch Svätý bol na Ježišovi a pôsobil cez Ježiša Krista, že to aj tých nepriateľov zasahovalo. Keď on toto povedal. No potom im to bolo dovolené, aby ho mohli chytiť. Aby ho mohli zajať. Ježiš mi to dovolil. Keby on povedal nie, tak by on ani sa ho nedotkli, tak ako to bolo predtým. A vlastne toto isté, vlastne ten duch, ktorý bol v Pánovi Ježišovi, on priťahoval tých učeníkov k Ježišovi. A Pán Ježiš ich pripravil na to, že príde Ježiteľ, príde Duch Svätý, ktorý bude vo vás, ktorý príde na vás, bude vo vás. A vy budete svedkami, budete svedčiť o mne všade. Ale musíte mať slovo moje, musíte mňa poznať. Lebo bez toho, že by ste mňa nepoznali, tak nebudete poznať ani Ducha Svätého. Nebudete vedieť, kto je tam. A tu no potom v 16. kapitole Jánovom evanjeliu, 26. verši, 15. kapitole 26. verši hovorí takto Pán Ježiš. Ale keď príde tešiteľ, ktorého ja vám pošlem od Otca, toho Ducha pravdy, ktoré vychádza od Otca, ten bude svedčiť o mne, a vy tiež svedčíte, pretože ste so mnou od počiatku. Takže Duch Svätý mal prísť na to, aby on svedčil Pánovi Ježišovi, ale nie že len on, ale aj títo učeníci mali svedčiť o Pánovi Ježišovi. A
prečo bolo im dovolené, aby svedčili? No pretože boli s ním od počiatku, od začiatku boli s ním. Vedeli, keby som to mal ináč povedať, vedeli všetko, čo mali vedieť o Ježišovi, tak vedeli. Bolo im to oznámené, bolo im to odhalené, bolo im to odokryté. Pán Ježiš to hovorí tej 14. kapitole. Keby ste boli mňa poznali, poznali by ste aj môjho Otca, ale teraz ho. Ale teraz ho už znáte. Lebo aj mňa poznáte, aj jeho znáte. Takže oni už vedeli. A pán Ježiš mu hovorí, všetko, čo som počul od Otca, oznámil som vám. A preto on tu hovorí, že príde duch, ten tešiteľ, ten duch pravdy, ten duch svätý príde, on bude svedčiť, aj vy svedčíte. Ako svedčili učeníci? No takže slovo Pána Ježiša Krista bolo v nich a oni, pretože oni poznali Pána Ježiša Krista na základe toho slova, tak oni mohli svedčiť. A takisto ale aj duch svätý bol v nich. Ten, ktorý mal svedčiť o Pánu Ježišovi, to znamená duch svätý ich riadil, duch svätý ich viedol, keby som to mal povedať, Ježiš bol v nich. Pretože tak ako v tom tele Ježišovom bolo slovo a bol tam aj duch a potom Ježiš konal a robil, tak aj v učeníkoch vlastne bolo slovo Ježišovo a mal prísť aj ten, ktorý svedčí, mal prísť aj ten duch svätý, ktorý mal svedčiť o Pánu Ježišovi. Ale presne takto je to, ako to bolo s učeníkmi, tak je to aj teraz, v tomto čase, v tejto dobe. Pán Ježiš síce tu není s nami, ale my máme slovo. My máme učenie Ježiša Krista, my máme evanjelia, my máme všetko, čo je o Ježišovi zaznamenané, čo učeníci vedeli o Ježišovi, čo bolo dôležité, aby sme vedeli o Pánovi Ježišovi, tak oni to všetko zapísali. Čo bolo dôležité? A Duch Svätý? Je tu Duch Svätý? Je tu Duch Svätý. Už je tu. Už nemusíme čakať, ako učeníci čakali na Ducha Svätého. A Ježiš mi to povedal, Duch Svätý je už tu vyliatý. A Duch Svätý znovu robí presne to isté, čo robil aj vtedy, keď bol s Pánom Ježiš, keď tu bol Pán Ježiš, keď chodil po tejto zemi, tak robí to isté. A slovo robí presne to isté, čo robil aj vtedy. To znamená, Duch Svätý priťahuje ľudí k Ježišovi. Priťahuje, aby uverili v Ježiša Krista. Usvedčuje svet o hriechu, o spravodlivosti, o súde. Volá k Ježišovi. Priťahuje k Pánovi Ježišovi Duch Svätý ľudí. Tí, ktorí majú ponížené, pokorné srdcia, alebo ako to Ježiš hovorí, tí, ktorí sú z pravdy, tak čujú jeho hlas. A idú za Pánom Ježišom, pretože ich to priťahuje k Ježišovi. Tá láska ich priťahuje k Ježišovi. Duch Svätý s tou svojou láskou aj teraz volá ľudí k Ježišovi. Priťahuje k Ježišovi. A viete, k čomu ich volá? Volá ich do slova. A prečo ich volá do slova? No preto, aby oni spoznali Pána Ježiša Krista cez to slovo, a keď spoznajú Pána Ježiša, keď budú mať to slovo v sebe, tak spoznajú aj Ducha Svätého. Budú vedieť, že toto je Duch Kristov. To isté, čo Pán Ježiš, čo slovo robilo vtedy, keď chodilo po tejto zemi, v tom tele, a Duch Svätý ako pôsobil cez to telo, tak presne je to aj teraz, takto to isto funguje. Duch Svätý je vyliatý, on volá a hľadá. Hľadá tých, ktorí majú tie ponížené, ktorí majú tie pokorné srdcia. A to len jediný dôvod je, aby mohli uveriť Ježiša Krista, aby mohli potom skrze Ježiša Krista mať tohoto Ducha Kristovho, pretože tento Duch Kristov potom on svedčí o Ježišovi, a nie, že nám svedčí o Ježišovi, v liste Rimanom máme napísané, že zákon Ducha života v Kristovi Ježišovi v tej 8. kapitole má vyslobodil spod zákona hriechu a smrti. Tento Duch Kristov, on oslobodzuje, dáva slobodu ľuďom od zákona, od hriechu a od smrti. A nie len to, ale im prináša, tam je napísané v tom, otvorím si tam s Rimanom, tú 8. kapitolu, a hovorí tam, Pavol teda, že on v tej druhom verši, lebo zákon Ducha života v Kristovi Ježišovi ma oslobodil od zákona hriechu a smrti. A to na základe viery v Pána Ježiša Krista, tak my príjmame Ježiša Krista a ten Duch Kristov potom vstupuje do nás a on nám prináša vlastne slobodu od hriechu a od smrti. Keď sme my v Ježišovi, keď sme my v tom jeho slove, my sme to počuli. Keď sme my v tom jeho slove, keď my poznáme Pána Ježiša Krista. To je proces, to je raz, do ktorého nás Duch Svätý vedie.
Tak ako učeníkov on priťahoval k Ježišovi a učeníci chodili s Ježišom a Ježiš im potom hovorí, že vy tiež svedčíte o mňa, pretože ste so mnou od počiatku. Od začiatku. A všetko, čo som počul od Otca, už som vám oznámil. To už je vo vás. Vy to už máte, už je to vo vás. Chápi, čo chcem povedať? Že to, ako je toto, ako Duch Svätý, čo robí, že on volá ľudí a keď človek to uverí v Ježiša Krista, on ho volá doslova. On ho volá. A prečo ho volá? Aby on poznal Pána Ježiša Krista viac, aby jeho viera v Ježiša Krista bola väčšia a to spôsobuje potom, že aj tá moc Ducha Svätého alebo tá láska Kristova bude väčšia v ňom a ona bude spôsobovať to, že ona ho oslobodí od hriechu a teda aj od smrti. A potom aj tam je ďalej písané, že v tom 5. verši alebo 6. Lebo mysel, 6. verš, lebo mysel tela je smrť, ale mysel ducha je život a pokoj. A tento istý duch potom, keď my teda sa držíme Pána Ježiša Krista, tento duch nás priťahuje k slovu a my teda necháme sa viesť tým Duchom Svätým a ideme do slova, tak ako Duch Svätý priťahoval tých učeníkov, priťahoval ich k slovu a oni dostávali silu, keď bol tam Ježiš prítomný. To znamená, keď boli v tom slove, tak vtedy prichádzala sila do nich. Vtedy aj oni boli schopní aj poslúchať Ježiša Krista. Ale ako náhle sa oni oddelili od Ježiša, ako náhle sa oddelili od slova, tak čo robili? Robili tak ako predtým, ako keby nikdy nepoznali Pána Ježiša Krista. A prečo to tak je? No pretože ten duch Pána Ježiša Krista, to je duch slova. A keď my máme slovo, tak my máme ducha. A slovo a duch, oni sú jedno. Ich nemožno rozdeliť. Teraz Pán Ježiš, keď hovoril slova, ktoré mám, oni sú duch a sú život. Vtedy to možno ešte tak nefungovalo. Ale teraz, keď Duch Svätý bol vyliatý, tak teraz Duch Svätý svedčí o Ježišovi a on sa priznáva k Ježišovu slovu. A on dáva tým slovám, slovu Ježišovi dáva ten život. On oživuje to slovo Ježišovi. A kde je to spojenie? Kde je to spojenie toho ducha a to slovo? Kde je to spojenie? Kde sa to spája? To slovo a ten duch. Tuto v našom srdci. Ale my musíme najprv uveriť Ježiša Krista. Čo mu uveríme? Veríme slovu, ktoré nám hovorí, že Ježiš, kto je Ježiš, čo urobil Ježiš. My tomu uveríme. To slovo, tá viera v Pána Ježiša Krista nás očistí, tak, pretože Boh nám dáva svoju spravodlivosť. A keď je naše srdce čisté, vtedy Duch Svätý prichádza do nášho srdca. Do očisteného srdca. Tak je to zase napísané. A vtedy Duch Svätý už potom pôsobí a on priťahuje k slovu, pretože on chce, aby sme my poznali Ježiša viacej. Aby nie sme my boli tí, ktorí nevieme o Ježišovi, a teda nemáme, naša viera je povrchná, ale naša viera má byť pevná v Ježišovi. A to urobí to slovo. A to Duch Svätý spolupracuje potom s tým slovom. Ale my sme tí, ktorí sa rozhodujeme, či to chceme, alebo nechceme. Či my naozaj sme milujeme Pána Ježiša, alebo nie. A teda Duch Svätý potom, on pôsobí v našom srdci a on nás volá k slovu. A my sme tí teda, ktorí sa rozhodujeme, že budeme poslúchať ducha, alebo budeme vedení duchom, alebo nebudeme vedení duchom. A to je to, tá mysel ducha, o ktorej tu je napísané, že ona nám priniesa potom život a pokoj nám prináša. Ale tí, ktorí sú podľa tela, tak oni myslia na veci tela. A my sa rozhodujeme, že či budeme chcieť myslieť podľa ducha, alebo podľa tela. A duch, toto všetko vám hovorím preto, pretože ja vám chcem povedať, že duch ťa vedie k slovu, on ťa volá k slovu. Ako náhle my nejdeme, nezostávame v tom učení Ježišovom, neustávame v tom slove, tak my neposlúchame Ducha Svätého. A preto potom naša viera v Pána Ježiša nebude rásť, nebudeme mať tú silu, ktorú nám Duch Svätý dáva, tú lásku, a potom nebudeme slobodní od hriechu a od smrti. Lebo budeme chodiť nie podľa ducha, nie podľa Krista, ale budeme chodiť podľa svojich žiadostí. A toto nám vlastne Pavol tu oznamuje. A potom aj ten duch ešte robí inšie, že on, tam je to napísané potom 12 od 12. verša, vám to budem čítať, tej 8. kapitole. A tak teda, bratia, dlžníci sme nie telu, aby sme žili podľa tela. Lebo ak žijete podľa tela, zomriete. Ale ak duchom vrtvíte skutky tela, budete žiť. Lebo všetci, ktorí sú vedení duchom Božím, tí sú synmi Božími. Lebo ste nevzali ducha služby, aby ste sa zase báli, ale ste vzali ducha synovstva, v ktorom voláme
Abba, Oče. Sám ten duch spolu svedčí s našim duchom, že sme deti Božími. Takže keď my sme potom vedení tým duchom Božím, tým duchom svätým, a keď my zostávame ten duch svätý robiť to, že nás vedie k synovi, vedie nás do toho slova Pána Ježiša Krista, tak on nám potom svedčí aj, že my sme deti Božie, že my sme synovia a dcery Božie. A my to aj vieme, pretože my vnímame prítomnosť Ježišov v sebe. My vieme, že Ježiš je s nami. Tak ako to tí apoštolovia, oni vedeli. My to nevieme porovnať, apoštolovia to vedeli porovnať. Lebo Ježiš chodil s nimi v tele a oni keď boli v blízkosti pri Ježišu, tak oni to cítili, tú prítomnosť Ducha Svätého. A potom, keď Ježiš odišiel od nich, tak zrazu to necítili, zrazu oni vedeli, my ťa milujeme, Pane Ježišu, ale si budeme robiť, ako sa nám chce. Ale ako náhle Ježiš prišiel, tak v tej chvíli už nemysleli na seba, a Peter nemyslel na to, že on chce ryby, a neviem, prečo chcel ryby, lebo potom sa na ňu vykašľal, nehali tam sviečky a vskočil do vody a radšej viacej dôležitejší bol pre ňa Ježiš ako ryby. A ja vám tým chcem ukázať, že ten Duch Svätý ako pôsobí vlastne, ako on pôsobí, a on nás volá k Pánovi Ježišovi, tak ako vtedy, tak aj teraz on volá. A my to musíme vedieť rozoznať. Učeníci to vedeli rozoznať. Oni vedeli rozoznať, keď tam čítame skutky svätých apoštolov a vedeli, že Ježiš hovorí im toto a toto. Vedeli, že Ježiš je s ním. Pretože vedeli to, ten rozdiel, že keď Ježiš chodil s nimi po zemi a keď nebol s nimi a potom keď prišiel Duch Svätý, tak čo oni prežívali? Ako oni prežívali lásku, ako oni prežívali radosť, presne to isté, čo mali, keď boli s Ježišom. Ako oni mali odvahu, ako mali smelosť, aké mali nadšenie. Boli ochotní za Ježiša aj zomrieť. Tak je? No a potom to aj tak robili. Že im nevadilo bičovanie, im nevadilo palicovanie, im nevadilo nič. Pretože ten Duch Svätý im dával silu, presne tú odvahu, ktorú mali vtedy, keď Ježiš chodil s nimi a nebali sa nikoho. Ale keď Ježiš odišiel, tak zrazu sa báli všetkého. Ale potom prišiel Duch Svätý. Ten tešiteľ, ten Duch Kristov prišiel a nie, že bol vedľa nich, ako bol vtedy Ježiš, ale bol priamo v nich. On už nebol len zvonku dotýkaný Duchom Svätým, tak ako keď Pán Ježiš chodil s nimi, ale oni boli naplnení Duchom Svätým. Oni boli pod mocou Ducha Svätého, boli vedení Duchom Svätým. A tu Pavol teda hovorí, teda, že tento Duch Svätý on nás oslobodil od hriechu a smrti. Teda on svedčí o Pánovi Ježišovi, on oslobodil od hriechu a smrti. On nám prináša tú mysel ducha, ktorá je život a pokoj, a on spolu s našim duchom svedčí, že sme deti Božie, že patríme Bohu. A tento istý Duch Svätý vlastne robí ešte aj to v liste Titovom v 2. kapitole, tam prečítam vám od 12. verša. Tento Duch Svätý, Duch Pravdy, Tešiteľ, ten Duch Kristov, to je Duch milosti aj. On prináša tú milosť. Preto on volá všetky k Ježišovi, lebo v Ježišovi je zjavená milosť Božia, alebo skrze Ježiša nám bola prinesená milosť Božia. A potom tu to čítame v tomto liste Titovom, v tej 2. kapitole, v tom 11. verši. Tam sa hovorí o milosti Božej, ktorá nás volá čomu učí. Lebo sa zjavila milosť Božia, spasiteľná všetkým ľuďom, ktorá nás vyučuje, aby sme sa odriekli bezbožnosti a svetských žiadostí, aby sme rozumne a spravodlivo a pobožne žili na tomto svete, očakávajúc blahoslavenú nádej a príchod slávy veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista, ktorý dal sám seba za nás, aby si nás vykúpil od každej neprávosti, očistil sebe ľud zvláštny, horlivý dobrých skutkov. To hovor a napomínaj a karhaj, s celým právom rozkazovať, nech nikto tebou nepohrdá. A toto, čo tu je napísané, že sa zjavila milosť Božia spasiteľná všetkým ľuďom, to je práve ten duch milosti, ktorý bol v Kristovi Ježišovi. Cez Ježiša je nám zjavený tento duch a tento duch nás aj teraz vyučuje. A vyučuje nás práve tomuto, čo tu je písané, že aby sme sa odriekli bezbožnosti, svetských žiadostí, aby sme rozumne a spravodlivo žili, pobožne žili na tomto svete. A na čo je to dôležité? Očakávajúc blahoslavenú nádej a príchod slávy veľkého Boha Spasiteľa, nášho Spasiteľa Ježiša Krista, ktorý tam je napísané, dal sám seba za nás, aby si nás vykúpil od každej neprávosti, aby nás vyslobodil z tej neprávosti. A my teda,
keď my máme toho Ducha Svätého, keď ten Duch Svätý prichádza do nás, alebo zostáva v nás, alebo mocne v nás, alebo nás vedie, len vtedy, keď my ideme do toho slova, keď my ho poslúchame, my sa necháme ním viesť. A on toto robí, on nás vedie do slova. On nás priťahuje k Ježišovi, on nás vedie k tomu, on nás chce vyučiť, on nás chce naučiť všetkému, čo Ježiš hovorí. On to chce, aby sme to mali. A to je preto dôležité, pretože keď ty máš to učenie Ježiša Krista v sebe, tak vtedy ty poznáš Pána Ježiša Krista. Pretože vtedy Duch Svätý ti dáva aj potom aj silu, aj schopnosť, aj jeho láska, že aby si to potom naplňal, aby si to činil. To Duch Svätý urobí všetko. A to jediný dôvod je, aby sme im mohli svedčiť o Pánovi Ježišovi. A aby sme mali teda ten život, ktorý má on, a aj tú lásku, ktorú má on. Veď preto to Ježiš prišiel, pravdým, aby sme toto mali. To, čo má on chcel, aby sme my mali. Čo chce, aby sme mali to jeho slovo, aby sme mali toho jeho ducha. Pretože to nám prináša tú lásku Božu a tú prítomnosť Božu a prináša nám vlastne ten večný život. A potom my máme tú blahoslavenú nádej. Máme prašťastnú nádej. My sme šťastní, lebo tá nádej, ktorú máme, to je taká radostná, taká šťastná nádej, že my s radosťou očakávame príchod Pána Ježiša Krista. Lebo my vieme, že my patríme jemu, že my sme jeho. Ako to vieme? No pretože ten duch nám to svedčí. Čo nám svedčí? No tá láska je vyliata do našich srdc. Pretože my máme to slovo. On nám hovorí, že sme deti Boží a preto my s radosťou očakávame príchod Pána Ježiša Krista. Máme tu blahoslavenú, prašťastnú nádej, to znamená nádej, očakávanie, že čo má prísť. A my vieme, že to, čo má prísť, tak to je Ježiš. Že má prísť. A on nás potom zobere k nebeskému Otcovi. My už teraz máme spojenie s Ježišom, spojenie s nebeským Otcom práve vďaka tomu Duchu Svätému. A to len preto, že my sme uverili Ježiša Krista. Uverili sme slovu Pána Ježiša Krista. Nechávame sa viesť tým Duchom Svätým do toho slova a on nás potom toto s nami robí. On nám dáva tú radosť, to šťastie, tú lásku nám dáva. A tú nádej, lebo on je, tak je napísané niekde, že on je aj Boh nádej, alebo Duch nádej, ktorý nám posilňuje tý nádej na to, čo má prísť. Na Pána Ježiša. A to všetko robí tento Duch Svätý. Ale my musíme byť ním, ako sme aj tu čítali v tom liste Titovom, my musíme byť ním vyučení. Vyučovaní musíme byť ním. A to, čo nás on učí, to je práve toto, čo aj Pán Ježiš nás učí, aby sme sa odriekli bezbožnosti a svetky žiadosti a rozumne a spravodlivo a pobožne žili na tomto svete. A to jedine sa dá tak, že my budeme nasledovať Pána Ježiša Krista, že my budeme veriť v Pána Ježiša, že budeme v jeho slovo. A potom on nám dáva tú radosnú nádej. On nám dáva tú lásku do srdca. A my potom to s radosťou všetko robíme. To nie je naše, to on všetko robí. Tak ako to, čo som vám hovoril, že pokým nebol ten Duch Svätý tam pri tých učeníkoch, oni mohli mať slovo, mohli aj vedieť, ale oni robili stále tak ako predtým, ako podľa seba. Ale teraz je tu Duch Svätý a ten Duch Svätý nás vedie k slovu. Učeníci mali výhodu v tom, že Ježiš chodil po tejto zemi a ten Duch ich priťahoval k nemu a oni všetko to, čo hovoril Ježiš, tak oni to hotali. Oni to chceli vedieť, oni to chceli počuť. Preto chodili s Ježišom, preto sa vypytovali. A tým to jeho slovo sa vrývalo do nich, zostávalo. Preto aj Ježiš to hovorí, vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám hovoril. Alebo tam v tej 17. kapitole, oni prijali to slovo. To znamená, to slovo už bolo v nich. Ale potom chýbalo to, čo chýbalo, na to, aby to slovo sa mohlo prejaviť cez nich, tak to bol vlastne ten Duch Svätý, ktorý potom prišiel, bol vyliatý na nich a potom sa spojilo to slovo, ktoré bolo v nich, sa spojilo s ním s Duchom, ktorý prišiel na nich, oni ho prijali a vtedy oni vlastne, vtedy ako keby som to mal povedať tak, vtedy Ježiš sa stal skutočnosťou v nich. Tak ako to povedal Ježiš. Potom vy poznáte, že ja som v Otcovi, vy vo mne a ja vo vás. A presne, ale tak toto isté, presne toto isté, tak funguje aj s nami. Ale my, tak ako učeníci, my musíme sa nehať tým Duchom Svätým pritiahnuť k slovu. My nesmieme zanedbať slovo. Nemôžeme ho vynechať, lebo ako náhle my nezostávame v slove, tak my neposlúchame Ducha Svätého.
My neriadíme sa podľa neho, lebo on robí všetko preto, aby my sme to slovo mali. Preto on prišiel, to je ten duch milosti. A len vďaka tomu slovu Pána Ježiša Krista, my poznáme Pána Ježiša Krista a potom môžeme mať ten život, ktorý má on. My môžeme mať tú lásku a ten život, ktorý dáva. To je ten duch života, ktorý nám potom, ktorého máme. A potom máme aj to očakávanie a máme tú blahoslavenú, radosnú, šťastnú nádej, že my očakávame, pretože máme spojenie s Ježišom, pretože Duch Svätý nás svedčí. On nám hovorí, on nám to hovorí, že ste pripravení, alebo buďte pripravení, pripravujte sa, Pán prichádza. A on naplňa to naše srdce tou láskou, tou radosťou. Keby to Duch Svätý nerobil, my by sme to nemali. My by sme to nevedeli ani. My by sme neočakali na to, my by sme sa triasli pred tým všetkým, čo má prísť na svet. My by sme sa báli. Tak ako sa budú báť všetci tí náboženskí ľudia, alebo tí, ktorí nemajú Ducha Svätého, nemajú tú lásku Ducha v sebe. Nemajú tú lásku Kristovu. A to jedine, prečo nemajú, pretože neposlúchali, nenáhali sa viesť Duchom Svätým do slova. Zanedbávali slovo. Preto je to slovo dôležité. Tam, ešte vám prečítam z 5. kapitoly listu Rimanom, a tam je napísané takéto slovo, od 1. verša vám to prečítam. Ospravedlnený súd teda z viery máme pokoj blížiť sa k Bohu skrze slovo Pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme dostali aj prístup vierou do tejto milosti, v ktorej stojíme a chválime sa nádejou slávy Bože. No nie len to, ale sa chválime aj súženiami, vediac, že súženie pôsobí trpezlivosť a trpezlivosť dokázanosť a dokázanosť nádej. A taká nádej nezahambuje, lebo láska Božia je vyliata v našich srdciach skrze Svätého Ducha, ktorý nám je daný. Vidíte, ako tu je to spojené, Pavol to tu spojil, tú našu vieru s tou milosťou, s tým očakávaním, s tou nádejou na Boha, že my sa chválime nádejou slávy Bože, my sa tým chválime, že my patríme Bohu, my že ideme k Bohu, my sa tým chválime. Ako to sa môžeme chváliť? No jedne preto, že my veríme Ježiša Krista, že Ježiš je v nás, že to jeho slovo je v nás, že on je v nás. A ako to vieme, že Ježiš v nás? No pretože Duch Svätý nám svedčí, čím nás svedčí, no to láskou nás svedčí. A on, to naše srdce, to naše vnútro, nás, on posilňuje. Tá láska Božia, tá moc Božia, ten Duch Svätý, ktorý je vyliatý nám, je nám daný, tak s tou láskou on nám dáva silu, on nám dáva tú nádej, on nám dáva schopnosť vlastne očakávať na Pána Ježiša Krista za každých okolností. A my sa budeme radovať, pretože tá, ako je tam napísané, táto nádej nezahambuje, alebo nie je klamstvom. To nie je niečo, čo sa nestane. Že my sa nádejame na bolo, čo nebude. Ako keby ti bola to hovoril, ty sa na toto spoliehaš, na toto sa nádejaš. To tak nebude určite. A bude ti chcieť volať tu vyvrátiť, ale on ti nemôže zobrať niečo, čo ty máš v sebe. A čo máš v sebe? No toho Ducha Kristovo a tú lásku Kristovo. A tá láska ti svedčí, tá láska ti dáva silu. Nie, ja verím slovám Pána Ježiša Krista, lebo Duch mi svedčí. Duch mi to hovorí, tá jeho láska mi dáva istotu, tá láska mi dáva silu, že áno, ja viem, kde pôjdem. Ja viem, Boh ma miluje, Otec ma miluje, Ježiš ma miluje a on príde a zoberie si ma k sebe. A to len vďaka tomu, že my ospravedlnení súd teda z viery. Máme vieru v Pána Ježiša Krista, ale táto viera sa prejavuje týmto poslušnosťou, tým, že my sa necháme tým Duchom Svätým zmocniť. My sa necháme Duchom Svätým vyučiť, tak ako sme to čítali v tom liste Titovom, ktorá nás vyučuje tomu. A toto potom spôsobuje, že tá láska je v tých našich srdciach a my očakávame, máme tú radosnú nádej. A keď aj prichádzajú súženie alebo čokoľvek iné, to my by sme nikdy nedokázali zvládnuť tie súženia. Nikdy. To práve ten Duch Svätý, ktorý je vyliatý na nás, ktorý je vyliatý do našich srdc, tá jeho láska, ona nám dáva silu. Aby sme my vládli, aby sme my zvládli tie tlaky, alebo tie súženia, alebo tie skúšky, čo prichádzajú nás. A nie len to, ale tu je napísané dokonca, Pavol to tak hovorí, že no nie len to, ale sa aj chválime súženia. Viete, ako Pavol toto hovorí, to znamená, že takto to má byť. Že takto to má byť. Vtedy je to, keď tá naša viera je dokázaná, alebo je
je taká, ako by mala byť tá viera, ktorú nám Ježiš priniesol. Tá viera, ktorá spôsobuje, že my ideme, že my tu, ako tí apoštolovia, my milujeme Pána Ježiša Krista. A my túžime po jeho blízkosti, po jeho prítomnosti. A to, čo spôsobuje, aby sme ho milovali ešte viac, je to spôsobuje ten Duch Svätý. A on nám dáva lásku, ale dáva nám lásku, aby sme my išli do slova. A keď my ideme do toho slova Ježišovo, do toho učenia Ježišovo, tak to slovo sa vrýva do nás a potom tá láska je v nás silnejšia. Ako to hovorí, ja to použijem radšej ten výraz, ako to hovorí Pavol, že sme zakorenení tej láske. Tá láska je súčasťou nášho života, to sa nedá odtrhnúť už od nás, tá láska Kristova. A to spôsobuje práve to, že my sme v tom slove a ten Duch Svätý toto vypôsobuje v nás. Takúto vieru, takúto nádej, takúto lásku dáva do nás. A potom my máme tú nádej, že my čakáme Pána Ježiša Krista. My tak to v tom liste Rimanom bolo, my sa zriekame bezbožnosti, svetských žiadostí a sme ľud, ktorý chceme robiť dobre všetky. To aj on si vykúpil takýto ľudia, takýto si pripravil a očistil a posvetil, aby sme toto mali. Ale to všetko prichádza cez toho Ducha Svätého, ktorý je vyliatý, ktorého sme my dostali, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista, a potom to všetko sa množí, alebo rastie, alebo silne v nás, tá prítomnosť Ducha Svätého, tá moc tej jeho lásky, to, aby sme my to obstali, aby držali, aby mali tú lásku, tú radosť, ten život, keď my v tom slove, tú silu, keď máme v tom slove. Ako náhle sa vzdialujeme od slova, tak my strácame tú moc Ducha Svätého. Ako náhle my neposlúchame slovo, tak my zarmucujeme Ducha Svätého a on neposlúcha. On robí jednu vec, a potom hovorí. A hovorí, vráť sa naspäť. Vráť sa naspäť Ježišovi. Vráť sa naspäť k čomu? Vráť sa naspäť slovo. Tuto je východisko, tu je tvoj život. A my potom musíme ísť znovu, ak chceme teda, aby sme mali ten život, aby sme mali ten pokoj a tú lásku a tú radosť a tú nádej, tak my musíme znovu len k slovu sa priblížiť, znovu k slovu musíme ísť a potom vyznávame a činíme pokáň a hovoríme, áno, Pane, Ty si hovoril takto, ja som urobil takto, odpusť mi to. A potom činíme toho pokáň a už si to vrývame, to slovo do svojho srdca a preto len, že aby sme poznali Pána Ježiša Krista viacej a aby sme my boli v tom Duchu Kristovom viacej a viacej. A toto potom nás prevedie tohoto zemu víťazne. To nás bude sprevádzať a nech by aké chceli súženia prišli, tak my to potom vydržíme, my máme potom blahoslavenú nádej. My sa nebudeme lakať strachovať, my sa budeme radovať stále. A to nie je sami zo seba. To všetko ten Duch Kristov urobí. Pretože my milujeme Pána Ježiša Krista, milujeme Jeho slovo. A Ježiš je v nás a ten Duch Svätý je tiež v nás. On svedčí o Pánu Ježišu. Tak je to napísané, že podľa toho vieme, že sme v ňom, že sme v Ježišovi, z Ducha, ktorého nám dal. Ten Duch Svätý nám o tom vydal svedectvo, že my sme v Ježišovi. Že my máme to všetko to, čo nám Ježiš priniesol, že my to máme. A to nám ten Duch Svätý vydal svedectvo. My musíme vedieť, že akého ducha my máme. Ako ten duch sa chová, ako ten duch myslí, ako ten duch rozpráva. Lebo môžeme mať voľakého iného ducha. A ten duch nie je ten duch Kristov. Preto je dôležité vlastne byť v tom slove, aby sme im vedeli, aby sme im poznali Duch Kristov. Aby sme vedeli, že Duch Kristov sa takto chová. Taký to je Duch Kristov. Aký je Duch Kristov? No taký, ako bol Ježiš. Taký, ako Ježiš. Ako on rozprával, ako on učil, ako on, skrátka, čo nám Ježiš všetko priniesol, to jeho učenie, to jeho slovo, čo máme zaznamená, taký to je Duch Kristov. Podľa toho vieme, že akého ducha má. Preto je dôležité vlastne to slovo, aby sme mali. Lebo potom ten Duch Svätý tou radosťou a láskou nás naplní. A my môžeme mať nádej, že prichádza, že my čakáme na Pána Ježiša. Amen. Ďakujeme Ti, Nebeský Otče, aj teraz za toto slovo, ktoré sme teraz počuli. Prosíme ťa, Ty nás priťahni ešte viacej k Pánu Ježišu. Priťahni nás Duchu Svätý k slovu. Pomôž nám, aby sme viac poznali Pána Ježiša Krista. Aby sme milovali Pána Ježiša Krista celým srdcom, celou dušou, celou silou, tak ako tí učeníci, tak ako tí apoštolovia. Lebo Ty si tu, Duchu Svätý, a Ty nás voláš k slovu. Ty nás priťahuješ do slova Pána Ježiša Krista. Lebo chceš, aby Pán Ježiš skrze vieru prebyl v našich srdciach. Aby sme boli zakorenení v tej láske, ktorú nám Ty prinášaš, Duchu Svätý. A to práve skrze vieru Ježiša Krista, skrze to slovo Kristovo, keď my zostávame v ňom, tak Ty si v nás, Pane. A tak ťa prosím, pomôž nám v tomto ešte viacej rád. Aby sme ťa viacej poznali, aby sme mali tú blahoslavenú nádej. Aby sme očakali s radosťou Tvoj príchod.
A pokým sme tu na tejto zemi, aby sme žili ten tvoj život, ten spravodlivosť, tej spravodlivosti v pobožnosti. A robili dobre, tak ako si nám, akože by si nám ty to ukázal, Pane Ježišu, na tvoju slávu, aby to bolo. Aby tí ďalší ľudia mohli poznať teba, aby oni mohli okúsiť teba cez nás. Dať sa spoznať, aby sa im dal spoznať cez nás. Aby oni mohli mať tú milosť Božiu, tú zachraňujúcu, to tvoje slovo, to tvojho ducha. Aby mohli žiť na veky s tebou v tvojom kráľovstve. Amen. Amen.